Dnes sa spolu pozrieme napríklad na limuzínu s heliportom alebo toto jedinečné auto. Ja som Otomo a vítam vás pri videu TOP 5 vozidiel, ktoré neuveríte, že existujú. Rinspeed Scuba je auto, ktoré je poháňané elektrickým motorom, čo znamená, že do vzduchu nevypúšťa žiadne emisie. Táto nádhera váži 920 kg a z 0 na 60 dokáže zrýchliť za 7,1 sekundy a maximálna rýchlosť, ktorú toto autíčko zvládne, je 120 km za hodinu. No toto auto má jednu veľkú vychytávku a síce, že dokáže jazdiť po vode rýchlosťou 6 km za hodinu. Ale pozor, keď otvoríte strechu z tohto autíčka, sa rázom stane ponorka, s ktorou môžete ísť maximálnou rýchlosťou 4 km za hodinu. Ferrari 512S Modulo patrí medzi najznámejšie diela slávneho automobilového návrhára, dnes už 73-ročného Paula Martina, ktorý okrem tohoto Ferrari navrhol dizajny napríklad pre Peugeot 104 alebo Fiat 130 Coupé. No v roku 1970 sa mu dostalo do ruky legendárne Ferrari 512 a okrem motora nezostalo nič na svojom mieste. Napríklad také dvere úplne odstránil a namiesto toho sem primontoval vyklápacie predné sklo. Celú túto nádheru poháňa motor od Ferrari V12, ktorý vám dá 410 kW a maximálnu rýchlosť 350 km za hodinu. A zrýchlenie z 0 na 60 je za príjemných 3,1 sekundy. Na tretej priečke sa umiestnila táto 30 metrov dlhá limuzína. Možno ste už aj vy niekedy videli, alebo dokonca ste boli v nejakej limuzíne. Ale môžem vám garantovať, že toto je o niečom úplne inom. Táto limuzína má neuveriteľných 24 kolies. A aby ste ju mohli riadiť, budete potrebovať rovno dvoch šoférov v oddelených kabínach. No môžete tu nájsť skoro všetko, od výrivky až cez veľkú posteľ. No pozor, tuto ešte nekončí, pretože na zadnej časti limuzíny je dokonca heliport, na ktorý môže reálne pristať helikoptéra. Dvaja automobiloví nadšenci, Phil Weicker a Duncan Forster, sa rozhodli prestavať svoj Cadillac z roku 1969, konkrétne sa jedná o Coupé de Ville, na niečo totálne šialené, a síce na výrivku. Vodu v tomto aute zohrieva originálny motor zo 69. A tak sa teplota vody ustálila na príjemných 38 stupňov Celzia. No tu ich úsilie ešte nekončí, pretože majitelia auta z neho chcú urobiť najrýchlejšiu výrivku na celom svete. No je tu jeden problém, keďže auto nespĺňa základné požiadavky, ako napríklad, že nemá pásy, ale ani sedačky, nemôže byť oficiálne použité na verejných cestách. Land Rover The Judge Dredd 101. V roku 1995 bola firma Land Rover oslovená hollywoodským štúdiom, či by im nespravila vozidlo pre blížiacu sa premiéru filmu 2000 AD, ktorý bol natočený podľa komiksovej predlohy. Land Rover tak urobilo a tento prototyp sa stal až takým hitom, že Land Rover sa rozhodol pripraviť ďalších 31 kusov tohto vozidla, ktoré teoreticky môže jazdiť po meste, ale aj napriek tomu sa skoro všetky vyrobené kusy využívajú v armáde, pretože toto vozidlo môže prejsť cez akýkoľvek povrch. Aké z týchto aut by si chcel vyskúšať ty? Napíš mi to dolu do komentárov. A keď sa ti toto video páčilo, určite ho podpor lajkom, čím podporíš zároveň mňa v mojej tvorbe a spríjemníš mi tým deň. Tak toto je už na dnes odo mňa všetko. Vidíme sa opäť zajtra pri novom TOP 5 videu. Ja vám už iba prajem pekný zvyšok dňa. Váš Otomo.